Čo ste vyzdrajali, slečna? Liezla som na skalu bez istenia a bum. Som po transplantácii kostnej drene. A tá nezaberá správne. Potrebujem sex. Pomôžete mi? Žena, 35 rokov, odpadla v práci, pociťovala bolesti v podbrušku, dala si nejaké lieky, ale v práci sa to zhoršilo. Nedala som sa vyšetriť, alebo ja mám hrozný strach z tohto. Viete, aký rozdiel medzi mnou a vami? Že ja som lekár a vy ste plankton. Vypadnite! Vo som povedal, Greta, vypadnite! Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.